Prajem krásne popoludnie, Žilina. Ahojte. Volám sa Luisa Garajová-Šrameková a budem vás prevádzať dnešným stretnutím. To meno Šrameková mám rodné po ocinovi, Žilinčanovi, takže som naozaj hrdá a šťastná, že práve v tomto meste, na tomto mieste môžem byť teraz spolu s vami. Čaute, Žilinčania a Žilinčanky. Na úvod vás poprosím o rešpektovanie usmernení polície, dobrovoľníkov a dobrovoľníčok, ktorí sú označení reflexnými vestami. Pokiaľ máte otázky, necítite sa bezpečne alebo vám príde zle, oslovte prosím našich dobrovoľníkov a dobrovoľníčky. Prišli sme na pokojné zhromaždenie. V prípade konfliktných situácií sa prosím nenechajte vyprovokovať. Verím, že na záver si povieme, že sa nám to všetkým podarilo a že to dopadlo dobre. Doteraz som na protestoch vždy stála pod pódium a priznávam, že mám trošku strach z davov. Hlavne z nahnevaných davov. Ale keď sa pozriem na vás, tak mám pocit, že vy ste taký mierumilovný dav. Cítim sa tu veľmi bezpečne a dobre a myslím, že to je dobrá správa. Možno je to aj tým, že ak si uvedomíme, doteraz sme na protesty chodili proti niečomu, možno kričať, ale teraz sme tu za niečo. Takže už to by malo byť základom toho, že sa tu môžeme cítiť lepšie. Predvolebným mítingom sa zvykne hovoriť kortešáčky. Zvyčajne tam účinkujú ľudia, ktorým za to zaplatia, dostanete tam pivo a párky zadarmo a potom hodíte hlas tomu, čo vás nakrmil a opil. Toto nie je typická kortešáčka, je to korčokšáčka. S čistým svedomím vám môžem povedať, že ľudia na pódiu nedostanú nič. Ľudia pod pódium tiež nedostanú pivo ani párky zadarmo. Napriek tomu verím, že odídeme naplnení odhodlaním, vierou a nádejou. Takže vitajte na korčokšáčke. Keď som odchádzala z domu, moja dcéra bola nahnevaná, pretože som dnes mala mať voľno a mali sme byť spolu. Povedala som jej, že chápem, že je na mňa nahnevaná kvôli tomu, že idem preč, ale idem práve preto, aby raz nebola na mňa nahnevaná kvôli tomu, že som tu dnes nebola. Chcem sa vám naozaj veľmi srdečne poďakovať, že ste prišli, pretože vám nie je jedno, čo sa deje s touto krajinou. Verím, že mnohým nám to nie je jedno a jedno to nie je ani režisérovi a Žilinčanovi Antonovi Šulíkovi. Poprosím ťa na pódium. Príjemný dobrý deň, ďakujem Luize. Som nesmierne rád, že vás je tu toľko. Naposledy som tu stál pred 6 rokmi a to boli iné okolnosti. Boli sme o mnoho smutnejší, ale mám ten pocit, že o mnoho slobodnejší. A paradoxne, ja vám prečítam to, čo som si napísal vtedy, pred 6 rokmi. Pred 6 rokmi 9.3. som tu stál na tomto Hlinkovom námestí spolu so Zuzanou Hlavkovou a s Jurajom Šokom Tabačkom, s Bibou Tarasovičovou, ktorá falošne spievala hymnu. A vtedy som si napísal niečo o našej pamäti. Od toho pondelkového rána intenzívne premýšľam, ako dať logiku tomu, čo sa stalo. Prečo nezmyselne museli umrieť dvaja mladí ľudia. Martina a Ján. Čo sa to vlastne stalo s našou krajinou? A musím sa priznať, že premýšľam o tom dodnes. Premýšľam o tom, ako v tom nájsť nejaký hĺbší zmysel v takom niečom strašnom, čoho sme sa vtedy stali svedkami. Niečoho, čo nás intenzívne zasiahlo, čo nás tak prudko sa nás dotklo a posunulo v našom svedomí. Prečo sme vtedy vlastne precitli a dokázali sa postaviť za niekoho, koho sme vlastne ani vôbec nepoznali. Netušili sme, kto je
Ján a Martina. Čo nás vtedy nutilo ísť, vtedy v tichosti a v tom nekonečnom mraze zapalovať sviečky sem po túto balustrádu, kde sme vytvorili ten pomyselný oltár Jankovi a Martine. Kde sa v nás odvtedy už vytratila tá empatia cít za tých 6 rokov? Veď vtedy sme mali v sebe pocit spolupatričnosti a súdržnosti. Čo je to, čo vtedy premohlo tú našu typickú ľahostajnosť, ľahkovážnosť, pohodlnosť, povrchnosť, apatiu? Čo nás doviedlo sem na to námestie? Bolo plné, odhadovalo sa, že to bolo asi 10 tisíc Žilinčanov, ako keby tu boli staromestské slávnosti. Bol som nesmierne hrdý vtedy na Žilinčanov, že tu boli. Ja viem, že sa niečo zmenilo. Cítim, že to bolo niečo krehké a nesmierne silné. Niečo, čo vtedy otváralo našu ľudskosť a voňalo človečinou. Presne tak, ako to bolo v 68., v 89., v 98. Ako to je, dúfam, aj teraz. V tej nesmiernej mase, tak ako je tu, teraz, v tejto chvíli, cítim ľudské teplo a vonia to pre mňa nádejou. A to, čo bolo hlavne cítiť, že sme nemali strach. Nenechali sme sa zastrašiť. Slobodne sme vyšli na námestie dať svoj názor, postoj, aby o nás vedeli. Áno, prestali sme sa báť. A dnes tu stojíme opäť a sme vyrušení, nesmierne unavení tým všetkým, čo nasledovalo po tých 6 rokoch. Ten nekonečný cirkus, hurhaj, marazmus, klamstva, lži, zatlkanie, zahmlievanie, odvracanie pozornosti od podstaty, vyvinovanie sa, ale aj kupčenie. Ale hlavne zastrašovanie. Je to len pár desiatok krikluňov, vytlkačov politických kapitálov a ich prisluhovačov. Za tých 6 rokov sa prehlbil ten hyenizmus, cynizmus, tá bezcitnosť, surovosť a krutosť. Ja mám pocit, že žijeme jedno veľké šialenstvo. Je to strata súdnosti, citu a kultúry, ale aj strata našej pamäti. A to mi vadí najviac. Strata zmyslu pre niečo vyššie a silnejšie, ako sme my sami. A preto vás chcem poprosiť, skúsme sa vrátiť od tých 6 rokov späť do toho momentu, keď sme sa dozvedeli o vražde vo Veľkej Mači. Precitníme, spomeňme si na všetko to, čo nám vtedy bežalo hlavou, čo sme cítili, keď sme sa pozerali do očí našich detí. Nezabúdajme, nenechajme sa zastrašiť, nenechajme sa kúpiť, nenechajme sa zaviesť. Nenechajme sa vyprovokovať k lacnému predvolebnému tancu. Aj s týmto vedomím a týmito spomienkami poďme v sobotu 6. apríla do volebných miestností k volebným urnám. A ja vás chcem poprosiť, vyzvať, hlavne voľme slušne a rázne. Prvé volebné kolo nám prinavrátilo tu nádej a vieru. Ďakujem všetkým necelým. Tomu necelému miliónu ľudí, ktorí mali odvahu sa postaviť a slobodne prejaviť svoj názor. Bol som dojatý, lebo som vedel, že nás nezastrašili, že nás neznechutili, že si nás nekúpili. Tak ako Maďarov za 2 milióny. To, čo sme sa dozvedeli dnes, je to strašné. To je blbý fór, pán Fóro. Niečo sa predsa v nás pohlo a ja dúfam vo veľkej nádeji, že k lepšiemu, mudrejšiemu, civilizovanejšiemu. Ja iný hĺbší zmysel som za tých 6 rokov po tej veľkej tragédii nenašiel. Len práve tú vieru a nádej v nás, ľudí, ktorí tu žijeme. Tých obyčajných ľudí, ktorí sa dennodenne stretávame a túžime po krajšom, lepšom živote v tejto krajine. Možno to je málo,
ale ho vyslovujem to s úctou práve k Jankovi Kuciakovi a jeho snúbenice Martiny Kušnierovej. Áno, aj preto sme tu, stojíme tu opäť a žiadame pri navrátení úcty k nám ľuďom a hlavne k tejto krajine. Vtedy, pred tými 6 rokmi, som tu stál aj za Mestské divadlo Žilina. A my sme mali vtedy spoločné vyhlásenie, ktoré napísal umelecký šéf Edo Kudlač. A viete, čo je tragédia? Že ja vám ho prečítam znovu a ono platí. Ono platí po tých 6 rokoch znovu. Vtedy sme sa postavili za nasledovné. Vyzývame vás, pán predseda vlády Robert Fico, ktorí ste našu krajinu doviedli na úroveň kartelových republik. Vás, ktorí miesto novinárov a médií chránite grázlov, prostitútky, podvodníkov a mafiu. Vás, ktorému sú bližšie osudy svojich kumpánov, než osud tejto krajiny. Krajiny a ľudí, ktoré v nej žijú. Vás, ktorí ste dávno stratili predstavu o tom, že existujú aj iné hodnoty, ako sú peniaze. Odstúpte. Stratili ste našu dôveru a my vás podozrievame z toho, že máte zlé úmysly. Nevážime si vás. Pokojne si zoberte aj ten milión, ktorý ste tak necitlivo položili na stôl počas tlačovej konferencie. Pravdepodobne nie je ani prvý, ani posledný. My občania sa vieme vzdať mnohých vecí a tak aj vás. Zmiznite nám zo života. A nepustúšte viac túto krajinu. Pretože táto krajina nie je vaša. Nikdy nebola a dúfajme, že ani nikdy nebude. Ďakujem. Čas nás posunul a je to stále na nás. Na našej slobodnej a zodpovednej voľbe. Ja som sa už rozhodol. Aj v tú sobotu so celou svojou rodinou som, a verím tomu, že som sa rozhodol správne a zodpovedne. Lebo ja už mám svojho kandidáta na prezidenta. Ivana Korčoka a jeho pani manželku Soňu poznám osobne už 8 rokov. A to, prečo si ich vážim a prečo aj tu stojím, sú hodnoty, ktoré zaznávajú, ktoré zastávajú. Sú to postoje a niečo, čo mi je veľmi blízke, v čom vidím budúcnosť tejto krajiny. Ivan Korčok je pre mňa zárukou správnej voľby. A to, prečo si ho vážim, je to hlavne pre jeho ľudskosť, pre jeho múdrosť, pre jeho profesionalitu, ale aj pre jeho statočnosť. A na záver musím dodať, že Ivan Korčok je aj veľký milovník umenia a kultúry a to je tiež niečo, čo nás spája. A preto mám veľkú radosť, že tu môžem stáť a oslavovať dnešný deň, Deň divadla 27.3. A som rád, že ho môžem oslavovať práve s Ivanom Korčokom. Rozhodnite sa a majte 6. dobrú ruku. Nič nie je stratené. Ďakujem vám, ste úžasní Žilinčania, že ste prišli. Som na vás hrdý. Ahoj. Pozor, my nekončíme. Ja som tu není sám a ja som si zavolal svojho kamaráta z vchodu. A ja som nesmierne rád, že môžem na tomto pódiu privítať človeka, ktorý naozaj je z Hliny 1, z bulváru a volá sa Rudo Sikora. Je to kľúčový hráč, lebo bol v 89. ten, ktorý od umeleckej besedy mal kľúč. A kde to dal všetko dokopy. Nie sme v Žiline poprvýkrát, boli sme tak v 89., boli sme tak v 98., boli sme tu za Gorily, boli sme tu aj za Jána a Martinu na Mierovom námestí a sme tu opäť. Rudo, vítaj doma. Ďakujem. Som rád, že môžem prísť znova do svojho rodného mesta, ktoré každý vie, ako svoje mesto nesie v svojej duši.
tu na Boríku, nie na Hlinách, ale na Boríku som sa narodil. Bolo to nedávno, 17. apríla 46. No bolo to druhé tisícročie, nesmejte sa. Bolo to dokonca prvá polovica 20. storočia, teda 21. a 3. tisícročie, ten rozdiel. Tu som chodil do školy, v tom kostolíku ma krstili, vidíte. Teraz som tu a prečo? Pretože bol som dnes náhodou aj včera s takými 18-19 ročnými mladými študentmi a oni sa čudovali, že vôbec sa čudujem alebo nejaký strach mám, že koho by volili. Chcú voliť jasne človeka, ktorý nám robil vždy. Nech my sme sa akokoľvek sa dívali z akýchkoľvek strán, keď sa pozrieme dozadu roky, tak tento človek, ktorý sa narodil tiež ako barán, ako ja, barán, 4. januára tohoto apríla teraz bude mať 60 rokov. Áno, 62 a volá sa Ivan Korčok. A oni, tí študenti, sa čudovali, že by som vôbec pochyboval, že oni budú vedieť, koho chcú voliť. To bolo včera aj dnes v Bratislave. A ja verím, a najmä som im hovoril, a hovorím ďalším mladým ľuďom, pretože tí mladí ľudia, o nich ide najviac. Tá budúcnosť, ktorú robíme od 2, 4, 6, 10, 12 rokov, 20 rokov robí, to je pre nich stavaná. A títo ľudia, mladí ľudia vedia, že koho majú voliť, pretože Korčok, Ivan Korčok je ten náš prezident, ktorý bude mať 4. apríla 60 rokov. A vyzývam, mládež, ovlivnite aj svojich rodičov, keď trošku doma majú nejaké pochybnosti. Mládež vie, že kto ich trošku povedie do tej budúcnosti. Bude ťažká, ale keď tam bude Ivan Korčok na čele, keď bude prezident, ktorý nám robil, on bol predsa len v zahraničí a v zahraničí úžasne veľa vybavil. Kde boli akékoľvek situácie, tak Korčok Ivan vždy vedel a čo robil, pracoval práve to pre Slovenskú republiku. Pre Slovenskú republiku pracoval. On nie je nejaký sluha, tak ako my nie sme sluhovia nejakej tej našej únie. My sme členovia únie, my sme 5,5 miliónový štát, ktorý je členom únie a môžeme byť radi, že sme tam. Nie radi, my sme, všetci sme 27, my robíme tú úniu. Nie, že tá únia, ale naša únia. A toto hovorí práve Ivan Korčok. Naša únia, náš prezident. A teraz, lebo môžem povedať, trochu som teraz bol vo svete posledný týždeň a tak a dívajú sa trošku divne na nás. My nie sme, pamätáte si, sú tu ľudia, ktorí boli v 68. tu už na svete? Áno, ja si pamätám na tie tanky, už som mal syna. Pamätám si na tie tanky, tie prišli zo Sovietského svetu, z Ruska. Kde tie tanky teraz sú? Sú na Ukrajine. A my nemôžeme hlásiť k tým, ktorí sú s tankami na Ukrajine. My predsa cítime s Ukrajinou, cítime s deťmi ukrajinskými, cítime s manželkami, ženami a tak ďalej. Cítime s tými ľuďmi, ktorí tam žijú, vojaci, ktorí hynú, dokonca za vojakov, ktorí hynú aj z ruskej strany, ktorí tam vôbec netužili ísť. Takže nie sme priatelia tých, ktorí napadajú, ktorí vraždia. Nie sme priatelia. Naopak, a práve preto si myslím, že do budúcnosti potrebujeme takého prezidenta, ako je Ivan Korčok. A znova prosím, že nechcem, tu je všade Pele a tak ďalej, nechcem uražať, lebo druhé miesto ani teraz, ani zosmiešňovať, pretože boli dvaja, ktorí postúpili, teraz budú prvý a druhý. Prvý bude prezident. Ja nezosmiešňujem teraz Pellegriniho, ale prosím pana Pellegriniho, budete predseda parlamentu. Ďalej budete predseda parlamentu. To je veľká funkcia. Ale buďte sebou. Bude skvelý prezident,
A vy, keď budete sebou, tak budeme mať skvelého predsedu parlamentu. A mať vynikajúceho prezidenta, mať vynikajúceho predsedu parlamentu, tak títo mladí, ktorí som o nich rozprával, mládež, pre ňu to je... Ja mám svoje roky, ja sa nesítim starý, ale predsa len 78, to je viac ako 20. Takže prosím vás, verme Ivanovi a verme, že toho 6. už novopečený, zo 4. apríla novopečený 60-tník bude náš prezident. Ďakujem! Dovidenia, Žiličania! Jako Žiličan vás milujem a mám rád, tak úprimne, úprimne, úprimne. Dovidenia. Rudolf Sikora! Mám teraz pocit, že by ste chceli voliť jeho, ale to už sa nedá. Možno o pár rokov. Každopádne som veľmi rada, že ste zažili túto jeho energiu. My ideme spolu v aute od Bratislavy a naozaj celý čas to bolo takéto. Som rada, že tu je dnes večer s nami. Chcem mu poďakovať, takisto chcem poďakovať našej prekladateľke, tlmočnice do posunkovej reči, Moniky Krylekovej. A máme prichystané aj krásne hudobné číslo. Prosím, privítajte Timeu Gregovú. Dobrý deň, Žilina. Je extrémne ťažké ísť na pódium po tak výborných rečníkoch. Takže ja nebudem rečniť veľa. Ja by som len chcela povedať, že som veľmi vďačná aj ja za to, že koľko vás tu je. Verím, že Ivan Korčok je... naša nádej na slobodné Slovensko, ktorá je pre mňa, verím, že teda aj pre vás, veľmi dôležitá. A prvá pesnička, ktorú vám zahrám, sa volá Domov. Napísala som ju v úplne inom kontexte, ale verím, že je aplikovateľná aj dnes. Rozmýšľam pomaly nad sebou, nad nami, čo je už za nami, nezmení pokoj. Cúvali, plakali, čakali, hľadali, sme sa na miestach, čo sme raz volali domov. Oh, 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 oh. Čo sme raz volali domov. Oh, oh, oh. Priznám, cítim sama sa, každé ráno skúšam ísť inám, trošku hľadám sa, alebo hľadám, kam mám prísť. Okolnosti zdajú sa pochabé a možno síly nemám dosť, a predsa myslím si, opak je pravdou, a tak brázdím noc. A tak brázdím noc. Rozmýšľam pomaly nad sebou, nad nami, čo je už za nami, nezmení pokoj. Cúvali, plakali, čakali, hľadali sme sa na miestach, čo sme raz volali domov. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Čakám na málo, len svet mi padá, a ja hľadám ten, čo spadol, a už je len spomienka na ten deň. Čakám na málo, len svet mi padá, a ja hľadám ten, čo už spadol, a už je len spomienka na ten deň.
Rozmýšľam pomaly nad sebou, nad nami, čo je už za nami, nezmení pokoj. Cúvali, plakali, čakali, hľadali sme sa na miestach, čo sme raz volali domov. Čo sme raz volali domov. Ďakujem. Tímea Gregová a náš domov. Cítim to tu v Žiline veľmi silno, vždy keď som tu, že toto je môj domov. Myslím, že presne na tomto mieste býval ten pán, čo predával korbáčiky. A tu sme sa vždycky museli cestou do Prioru zastaviť. Som hrdá na svoj domov, som hrdá na Slovensko, ale priznávam sa, že už som strašne unavená. A ako sa tak bavím s ľuďmi, tak mnohí sú veľmi unavení. Sme tak unavení, že už ani nepočúvame správy a začína nám byť tak trošku jedno, čo sa deje, pretože už proste nevládzeme. Nemyslím si, že je to dobrá cesta, tak naberme ešte trošku síl. Ja vám pripomeniem z posledných dní, že napríklad Ministerstvo kultúry odvoláva riaditeľov štátnych inštitúcií bez udania dôvodu, a vraj je to v súlade so zákonom. Áno, je to nejaká, možno povieme si, knižnica, alebo je to možno nejaká galéria, kde sme nikdy neboli, ale predstavte si to vy, predstavte si každý jeden, že by ste dostali výpoveď bez udania dôvodu. A nikto by vám nepovedal prečo, nikto by sa vás nezastal, ako by ste sa cítili. Ono naozaj, keď sa to začne diať, môže sa to začať diať úplne každému. Tak prosím vás, nech nám to nie je jedno, dobre? A nebuďme ticho. Nie je nám to jedno. A myslím, že je to dobre, pretože pán Pellegrini sľubuje pokojné Slovensko, ale ja sa naozaj obávam, že tým myslí ľahostajné Slovensko. Tak nedovolme to, prosím, a nebuďme ľahostajní, dobre? Teším sa, že dnes je tu s nami a nie je ľahostajná ani herečka Jana Olhová. Dobrý podvečer. Prosím vás, teší ma, trošku mám trému, lebo väčšinou na javisku je to jednoduchšie. V každom prípade som neprišla ako pani Balážiková, dobre? Takže, lebo to najviac po mne pokrikujú. Je to už aj tak dávno natočené. Prosím vás, prišla som sem ako občianka tejto krajiny, krásnej krajiny. A rada by som začala takou dojmológiou. Keďže mám už svoj vek, tak asi musíte tušiť, že som zažila rôzne veci. Myslím, politické, ako to všetko za sebou nasledovalo. A ja vás tiež asi poznám. No dobre. Takže bola som naozaj aj iskrička, bola som naozaj aj pionierka, ktorá si vtedy asi ešte nič neuvedomovala. Ja sa neviem vôbec sústrediť, tu niekto vykrikuje. No, takže sa pozriem do papiera. Možno by tu dnes so mnou bol aj môj brat Maroš, ktorý už nie je medzi nami. Asi by nám niečo zahral na gitare a myslím, že by mal ten istý názor ako ja. Mám ešte jedného brata. Mám ešte jedného brata, ktorý v tejto krajine nevydržal. Emigroval a vlastne naša rodina ho nemohla vidieť 20 rokov. Takže ja som za ním šla až po Nežnej revolúcii. A ešte si musíte domyslieť, že si pamätám aj vlastne 68. rok, kedy zase sa polarizovala spoločnosť a niektorá tvrdila, že to nebola invázia barbarov, ale že to bola bratská pomoc. Čiže zase sa spoločnosť rozdelila. Dlho tomu verila dokonca moja mama, ktorá mala Rusov veľmi rada. Ale vieme, čo sa deje. A ako hovorí Navalny, Alexej Navalny, ja
nebajus, vy nebojtes. Viete, v preklade asi, čo to znamená. Takže je to posolstvo aj pre nás, aby sme sa nebali vyjadriť svoj názor. To hovorím mladým ľuďom. Viete, ako vyzerali moje prvé voľby? Boli sme na zájazde v terajšom Petrohrade, vtedy to bol Leningrad, kde nám doniesli urnu na veľvyslanectvo a museli sme hodiť papierik, na ktorom bol napísaný kandidát. A keď som sa ohradila, že ja toho človeka vôbec nepoznám, tak mi povedali, že nech nerobím problémy a nech to tam hodím. Tak vyzerali moje prvé voľby. Takže teraz máte možnosť vyjadriť svoj názor, mladí ľudia. A takisto ako tu hovorili ľudia pred vami, nebuďte ľahostajní, lebo to bude vaša perspektíva, vaša budúcnosť. Ešte by som niečo povedal k 1. májom. Už tu bolo spomínané pivo Parky. Pamätáte si všetci, môj ročník a starší, ako vyzeral 1. máj. Všetci sme nabehli do ulic, mávali mávatkami, pivo Parky. A teraz vám poviem takú pikošku. Za nesenie zástavy sa dávali peniaze. To už bolo tak zlé. Za československú zástavu to bolo 50 korún a za Rusku 100. Lebo tu už nechcel nikto niesť. Na konci ulice obidve, aj Československá, aj Ruska, boli zmiešané na jednej dodávke, ktorá to zase odviezla. A zase sa ľudia trošku pripili a boli všetci šťastní. Ja som mala výhodu, lebo som športovala, hrala som basketbal, takže som nemusela kričať so Sovietským zväzom na večné časy pri tribúne, okolo ktorej sme museli všetci prejsť. Ale mohla som zavolať športu zdar, lebo to môžete kričať v každom režime. A teraz by som rada povedala aj o tom pokoji, aký si predstavuje PP. To je asi taký pokoj, kedy nikto nič nepovie. Všetci budú spokojní, nikto nebude protestovať, všetci budeme šťastní. A jeho slova stále o hrdosti, o hrdosti, o hrdosti. A ak ste si všimli po prvom kole, o pokore, o pokore, o pokore, to bolo v každej vete. Ale myslím, že jemu ide vlastne o jeho pokoj a ostatných. Takže nedajte sa obalamutiť. To je výborné slovenské slovo. Takže mojim kandidátom je Ivan Korčok, človek, ktorý myslím, že je rozhľadený, že je vzdelaný, že vie reprezentovať, ešte aj výborne vyzerá. Takže ďakujem vám za pozornosť. Jana Olhová. Nevidím nikde žiadnu Rusku. Čo, nezaplatili nič? Vidím tam Európu, Slovenské a obávam sa, že tí ľudia nedostali nič. Normálne mávajú len tak z radosti. Martin Vrútky, čaute. Čaute, Martinčania. Je jasné, že sme tu z celého Slovenska a to je perfektné, že sme sa tu takto postretávali a že za nami prišla aj Eva Pavlíková, ktorá si klb ničí už roky na javisku, takže, ale ty už si tu prichystaná jak srna. Dobre, takže naozaj prišla, pretože jej to nedalo. Moji drahí, Nitra pozdravuje Žilinu. Ahojte. Je pre mňa naozaj veľkou cťou, že tu môžem stáť a že ste prišli v takomto hojnom počte. My sme s Janou Olhovou bývali 3 roky spolu na internáte a spolu sme zhruba rovnaký ročník. Ona potom išla do Martinského divadla, ja do Nitrianského. A prežili sme obidve zhruba polovice životov v autokratickom režime, čiže v socializme. A v 89. sme všetci svorne štrngali kľúčmi za to, aby sa to všetko zmenilo, aby prišla sloboda. A naozaj vtedy bolo toľko ľudí v uliciach, odvtedy si to ani nepamätám, že by toľko bolo, ale všetci sme si to veľmi želali. Potom bohužiaľ za tých ďalších 30 rokov, aj vinou možno vládnych predstaviteľov, sa občas sa nám zazdalo, že tá cesta tej demokracii, alebo tá demokracia, ktorú sme si vybojovali v 89. sa trošku rúti iným smerom a myslím si, že teraz je tiež tá doba, že máme všetci také zmiešané pocity,
Celá krajina je rozhádaná, rozhádané sú rodiny, rozhádaní sú kolegovia na pracoviskách, rozhádaní sú politické strany, koalícia, opozícia. Proste každé ráno, ja keď sa zobudím s mojim mužom pri rannej káve, si len držíme hlavu, čo zasa vyviedla naša ministerka kultúry. A ja by som si veľmi želala... Ja by som si veľmi, veľmi želala, aby aspoň jeden z predstaviteľov našej krajiny bol zástupcom nás, slušných ľudí. Ja som vlastne takým svojim nastavením už od narodenia optimista a mne sa ten Ivan Korčok taký javí, že by túto funkciu prezidenta naozaj mohol vykonávať zodpovedne, slušne, čestne, pretože má naozaj odborné predpoklady. Celý svoj život nám nerobil hanbu v zahraničí a pracoval pre dobré meno našej krajiny. Je to veľmi empatický, slušný, čestný, vzdelaný a odborne zdatný človek. Navyše ešte je aj pekný, takže čo vám poviem. Má usporiadanú rodinu, má krásnu, milú, zlatú manželku, dvoch synov, takže mali by sme hneď aj prvú dámu. A čo si ja, ako zamestnanec kultúry, naozaj nesmierne cením, je to veľmi hlboko kultúrny človek. Pretože aj keď bol na postoch v zahraničí, vždy sa snažil predviesť v zahraničí našich špičkových umelcov, či už usporiadať koncerty, výstavy alebo divadelné predstavenia. A je to človek, ktorý od malička sa zušľachťoval kultúrou a myslím si, že je to aj na ňom vidieť. Na druhej strane všetci si želáme, aby to bol človek, ktorý spája. Je takým mostom medzi tými rozhádanými časťami našej krajiny. A ja si myslím, že Ivanovi Korčokovi sa podarilo spojiť napríklad liberálov a konzervatívcov. Ja som veľmi rada, že má veľkú podporu KDH. Ivan Korčok určite nebude prezidentom konfliktu a neviem ani, čo všetko o ňom teraz rozprávajú a aké klamstvá na ňo si teraz vymýšľajú tí naši koaliční politici. Takže, ako povedala moja kamarátka, musíme zabrať toho 6. apríla. Jednak, aby čerstvý 60-tník sa do toho prezidentského kresla dostal a aby sme naozaj my všetci, ktorí cítime inak ako dnešní vládni predstavitelia, mali vo vedení krajiny zástupcu, za ktorého sa nikde na svete, ale ani tu v tejto krajine nebudeme musieť nikdy hanbiť. Takže držme si všetci palce. Eva Pavlíková. Aby tých herečiek na vás nebolo priveľa, tak zavoláme znovu speváčku, dobre? Týmea Gregová. Tuto by ste mohli poznať, tak ak ju poznáte, tak si zaspievajte so mnou. Zem pradávnych slov v chladnom tieni tajomstiev, na mapách jej dávno niet. Zem pradávnych slov nepoznáš jej žalospev, mor nevydá viac ten svet. Pod hladinou spí kamen s tvárou na veky, v nehybnom tieni riaz. A milenci sú si v tej hĺbke vzdialení, rukou sa míňa vlas. Len morať sa zbráni čas, že nie na brej stopy von. Len morať sa zbráni čas, von vynáša stopy. Zem stratených slov v
Na mapách jej dávno niet. Zem stratených sln nepoznáš, jej žalospev more nevydá viac ten svet. Len more chce zbrániť čas, že nie na brej stopy von. Len more chce zbrániť čas, von vynáša stopy von. Nepovie nám však viac, kde mŕtvi v ňom bývajú. Nepovie nám však viac, čo mesta, čo mesta v ňom skrývajú. Ďakujem. Tímea Gregová. Je pre mňa zvláštne, keď zaznievajú hlasy, že umelci sa nemajú vyjadrovať k politike. Je pre mňa nepochopiteľné, že sa na umelcov dívate na javisku, v televízii, počúvate ich hudbu, obdivujete sochy alebo obrazy, fotíte sa s nimi, chcete podpisy, nechcete od nich ale ich názor. Mnohí to vravia, na ten názor vraj nikto nie je zvedavý. Napriek tomu si myslím, že je fajn si názor umelcov sem tam vypočuť. Mnohí totiž majú jeden dar. Dar, vďaka ktorému môžu robiť to, čo robia. A je to dar zvýšenej citlivosti. Umelci narábajú s emóciami a preto často vedia zachytiť veľmi rýchlo, ak je niečo falošné, nepravdivé, zamlčené, desivé. Je pre mňa nepochopiteľné, ako niekto môže povedať, že nechce byť prezidentom hercov a influencerov. Je pre mňa nepochopiteľné, ako niekto môže povedať, že nechce byť prezidentom kohokoľvek, pretože podľa mňa prezident má byť prezidentom pre všetkých. Ak by to mohol byť ešte k tomu aj človek, ktorý má tiež dar zvýšenej citlivosti, tak by to bola paráda. A ja verím, že je to možné. Pre mňa je takým prezidentom Ivan Korčok. Prosím, privítajte ho na javisku. Mi niekto musí nastaviť. Dobrý večer, milé Žilinčanky, Žilinčania. Dobrý večer zo Žiliny na celé Slovensko. Som veľmi dojatý a ďakujem vám za to, že ste prišli v takomto počte. Veľmi si to vážim a cítim veľký záväzok voči vám všetkým. Priatelia, ja by som sa chcel za nás všetkých na úvod poďakovať všetkým tým, ktorí tu vystúpili na tomto pódiu a ktorí ma podporili. Prosím vás, venujme na úvod potlesk Jane Olhovej a Eve Pavlíkovej. Dámy, za všetkých sa pred vami skláňam. Venujme, prosím, potlesk Rudovi Sikorovi a Tonovi Šulíkovi, Žilinčanom. A veľmi pekne ďakujem Tímei Gregovej, mladej spevačke, a Luize Garajovej Šrámekovej. Luiza, ďakujem vám veľmi pekne. Priatelia, chcem sa veľmi zo srdca poďakovať a prosím, pridajte sa. My by sme toto nedali bez dobrovoľníkov a dobrovoľníčiek, ktoré sú tu so mnou. Takže prosím, zatlieskajme im, lebo ich je po Slovensku 1000, verte tomu. Máme 1000 dobrovoľníkov, ktorí nám pomáhajú. Zo srdca vám ďakujem. Ako viete, som občiansky kandidát. Tak som moju kandidatúru ohlásil, taká je. Som občiansky kandidát, ale chcem aj z tohto miesta poďakovať politickým stranám, ktoré ma podporili. Viete, prečo im ďakujem? Lebo sú to politické strany, ktorým záleží na prítomnosti aj na budúcnosti Slovenska, ktoré sa správajú veľmi zodpovedne a dnes to Slovensko potrebuje. Chcem
Poďakovať mám teda informáciu a veľmi si vážim, keď takto do medzi vás prídu aj predstavitelia týchto strán. Neviem, či je tu, nevidím ho, on je veľmi vysoký, ale je tu niekde medzi nami predseda KDH Milan Majerský, takže ďakujem Milanovi Majerskému, ďakujem KDH, ale ďakujem samozrejme všetkým politickým stranám, ktoré ma podporili. Priatelia, tieto dni sa mi dostáva veľa povzbudenia a podpory. V pondelok to bolo v Košiciach, v útorok v Prešove, včera v mojom rodnom meste v Banskej Bystrici a po ceste dnes sem do Žiliny aj v Ružomberku. Viete, čo to bol za pocit? My sme pozvali ľudí v Ružomberku, aby sa zastavili a prišli ich tam naozaj pomaly stovky. Takže toto je veľké povzbudenie, ktoré sa mi dostáva. Za to ďakujem každému mestu, každej obci, ktorá mi dodáva túto energiu. Ale chcem sa vás tu v Žiline opýtať, že či viete, čo sa stalo v sobotu. V sobotu sme vyhrali prvé kolo prezidentských volieb a dostali sme takmer 1 000 000 hlasov a chcem sa ešte spýtať, že či viete, čo je skóre 44-38. To nie je výsledok basketbalového zápasu, kde padlo málo košov a bodov, ale to je výsledok, ktorý sme dosiahli v Žiline 44-38 Žilina. Ďakujem vám zo srdca. Pozdravujem zo Žiliny dnes do všetkých miest, kde sme uspeli, ale musíme ešte v tomto pokračovať, lebo rozhodujúci zápas, rozhodujúci krok nás ešte čaká, ale ešte chcem pripomenúť, že vyhrali sme nielen tu v Žiline, ale napríklad aj v Dolnom Kubíne. Dolný Kubín, ďakujem. Vyhrali sme v Liptovskom Mikuláši, v mojom milovanom centre Liptova, v Martine. Ďakujem, Martin, Janka Olhová, ďakujeme. V Námestove, kde sme boli, ďakujem Námestovu, Ružomberku, aj Tvrdošínu. Ako som povedal, ale tie rozhodujúce okamžiky, kroky, okamihy, tie sú len pred nami, preto vás chcem veľmi poprosiť, aby ste prišli ešte raz 6. apríla a prosím vás, ak môžete, zoberte so sebou priateľov, známych, svojej rodiny a povedzte, že teraz majú v rukách veľmi dôležité rozhodnutie, rozhodnutie o tom, kto bude budúci prezident Slovenskej republiky. Táto mobilizácia, toto zobratie za ruku priateľov, známych z rodiny bude dnes to, čo rozhodne o tom, kto bude hlava štátu Slovenskej republiky. Jedna z vecí, priatelia, dámy a páni, jedna z vecí, v ktorú som vždy v živote veril, ktorú mi mama, moja zdravotná sestra, dala do života, že keď nevieš, čo máš povedať, povedz pravdu. A to je tak jednoduché a tak strašne dôležité. Viete prečo? Lebo keď povieš pravdu, tak sa potom neskôr nezamotáš. Nemusíš si pamätať, čo si hovoril, lebo keď si povedal pravdu, a tak sa k nej vieš vrátiť. Myslím si, že toto sa bohužiaľ vytratilo z politiky. My sme si prestali hovoriť pravdu, lebo tá pravda niekedy bolí. Preto ja chcem aj z tohto miesta povedať to, čo ma bolí najviac, že Slovensko v tejto chvíli nejde dobrým smerom. Ja by som chcel práve prispieť k tomu, aby toto smerovanie Slovenska sa otočilo, aby sme pre našu krajinu naozaj urobili viac, ale na to si musíme na začiatku a teraz povedať pravdu, ona trochu bolí. Ale verte mi, že tá bolestivá pravda nie je, aby sme zvesili plecia, aby sme zvesili hlavy, ale aby sme sa zomkli, aby sme urobili to, čo pre Slovensko treba, aby sme znovu sa vybrali dobrým smerom. Prosím vás preto ešte raz, aby sme sa medzi sebou začali rozprávať o tom, čo funguje, o tom, čo nefunguje, lebo naozaj tých vecí, ktoré nás trápia aj veľa a vidia to aj voliči Petra Pellegriniho, ktorý sa so mnou dostal do druhého kola. Myslím si, že aj oni vidia to, tí sklamaní voliči, ktorí dali hlas Petrovi Pellegrinimu a hlasu v parlamentných voľbách, že dnes si vládna moc
ide zobrať do svojich rúk RTVS a ide si z toho urobiť štátnu televíziu. Toto nie je v poriadku. Títo voliči vidia, ako si do svojich rúk berú právny štát. Toto tiež nie je v poriadku. Ale oni vidia aj agresivitu a vidia aj vulgárnosť. A vidia aj klamstva a nezmyselné strašenie. Priznávam sa, že po prvom kole, aj pri tom dobrom výsledku, ja som ich ešte nepresvedčil. Chcem vás preto opätovne poprosiť, aby sme naozaj im vysvetľovali, o čo ide, aké sú súvislosti. Bez tohto neúspejem v druhom kole, ale je na to ešte čas. Preto mi prosím, v tomto pomôžte. Rozprávajme sa medzi sebou. Viete, a je to dôležité aj preto, lebo aj môj konkurent, ktorého ja nikdy ľudsky neurazím, naopak zastanem sa ho, keď na jeho osobu budú útočiť, ale aj on vidí, a tomu vyčítam, ale nehovorí, že Rusko je agresor. Dneska zahmlieva tieto veci a ja si myslím, že treba hovoriť pravdu, aj keď sa niekomu dobre nepočúva. Takže na toto chcem vyzvať Petra Pellegriniho. Viete, on vie veľmi dobre. Nie, to nie je v poriadku. To je faul. To je prosím faul. Ja nechcem počuť takéto slova. On vie veľmi dobre, že Slovensko patrí na západ, patrí do slobodnej komunity štátov, ale vie veľmi dobre, že mnohí na Slovensku, keď počujú slovo západ, tak sa im to nepáči. Tak prečo zahmlieva, že tam sa žije lepšie? Tam je šanca na bezpečnosť a prosperitu a tam Slovensko patrí. Tak ja prosím Petra Pellegriniho, aspoň v tomto priznajte farbu a nezahmlievajte. On vie veľmi dobre, že slušnosť je viac ako arogancia a hrubosť. Ale v skutočnosti sa drží partičky, pre ktorú je hrubosť a arogancia bežnou pracovnou metódou. Toto nie je v poriadku. A teraz v tej panike po prvom kole šíria klamstva a lži. Šíria až také lži, že tu je niekto a mne podsúvajú, ako keby som chcel poslať našich mladých mužov a otcov do vojny na Ukrajine. Priatelia, toto mu prosím vás, neverte, ja mám dvoch synov, ktorí sú tu so mnou. Nikdy v živote by som nesúhlasil s tým, aby slovenskí vojaci boli dnes poslaní do zahraničia. Nie je pravda, čo Peter Pellegrini hovorí, že o tom rozhoduje prezident. On vie veľmi dobre, že o tom rozhoduje predseda vlády a o tom rozhoduje parlament. Prosím vás, nešírte tieto lži a nestrašte ľudí. Oni sú už v takej panike, a ja im aj rozumiem po tom prvom kole, že šíria lži o tom, že keby som sa ja stal prezidentom, že ľudia prídu o sociálne istoty. Pán Pellegrini, viete, kedy neprídu o sociálne istoty? Keď vy zostanete tam, kde ste. Potom sa vám nerozpadne vláda, takže vy sa len prosím, venujte koalícii a venujte sa hlavne tomu, čo ľudia na Slovensku potrebujú a nie, čo potrebujú vaši ľudia. Priatelia, prosím vás, za tieto dni, ktoré zostávajú, rozprávajme sa aj s tými voličmi. A pýtajme sa ich, čo robia pre mladých ľudí. Čo robia pre mladých ľudí, s ktorými sa my všetci stretávame a ja po celom Slovensku. A oni, mladí ľudia, sami to viete, prvá vec, na ktorú myslia, keď zmaturujú, ako sa zbaliť a odísť z našej krajiny. Nič ma nebolí viac, ako to, keď vidím, ako mladí ľudia lámu palicu nad vlastnou krajinou. Prosím vás, toto musíme zmeniť. A to minimum, čo môžeme urobiť, aby sa mladí ľudia nehambili za svoju krajinu. Poďme sa ich pýtať, že či sa im páči, ako vedie rezort kultúry vkusne a kultúrne. Súčasná ministerka kultúry, ako to povedala Evka Pavlíková a ďalšie rečničky predo mnou, vedie to hanba. Kultúra to nie je len to, že sa patrí raz za čas sa ukázať v divadle alebo na výstave. Kultúra je to, priatelia,
ako sa medzi sebou rozprávame, ako sa medzi sebou znášame. Viete, čo je kultúra? Toto je kultúra. A mňa hrozne boli, v akom stave je politická kultúra. Lebo to je bohužiaľ, prepáčte za výraz, ale to je suterén. A toto treba zastaviť, ak by som bol prezidentom. Tak to minimum, ktoré urobím, aby sa naozaj aj v politike, kde nesúhlasíme, kde si treba stáť za svojimi názormi, ale aj nesúhlasiť sa dá normálnym a kultúrnym spôsobom. Poďme sa ich za tie 2 týždne pýtať, ako som hovoril o RTVS, že či bude určovať to, čo je verejnoprávnosť. Andrej Danko, toto je ten, ktorý bude určovať aj s pani ministerkou kultúry a s vládnou koalíciou, čo sa bude vysielať. Oni budú ukazovať prstom, čo je dobré alebo zlé vo verejnoprávnej televízii, veď to musí fungovať úplne inak. Prosím vás, aj na toto sa pýtajme našich priateľov, rodiny a známych, ktorí v predchádzajúcim parlamentných voľbách alebo v prvom kole volili Petra Pellegriniho. Ja som si úplne istý, že oni tomu rozumejú. Mám, priatelia, ešte jednu prosbu zo srdca. Vidím tu včera v Banskej Bystrici, predtým v Košiciach, v Bratislave, veľa našich vlajok a zástav. Prosím vás, zdvihnite ich. Chcem túto príležitosť, a to je tá moja prosba na vás všetkých, aby sme si zobrali lásku k našej vlasti a vlastenectvo opäť do vlastných rúk. A viete, prečo to musíme urobiť? Lebo sme si ho dali ukradnúť. Dali sme si ukradnúť tých, ktorí za našou krásnou zástavou, za našimi štátnymi symbolmi šíria nenávisť. Ja si myslím, že toto plné námestie v Žiline, v Banskej Bystrici, v Prešove, v ďalších mestách je plné vlastencov. Vlastencov, ktorí milujú svoju krajinu, tak ako tí, ktorí pod tou zástavou šíria nenávisť a hecujú ľudí na barikády. Prosím vás, chcel by som ako prezident naozaj pomôcť, aby sme nanovo začali budovať vzťah k našej krásnej krajine, lebo neuverte tomu, že nám chce niekto Slovensko ukradnúť. Mňa veľmi mrzí, že Slovensku najviac ubližujeme my sami a to musíme zmeniť. Prosím vás, Slovensko naozaj patrí všetkým občanom a občiankám Slovenskej republiky bez ohľadu na to, aké majú spoločenské postavenie, bez ohľadu na vierovyznanie, bez ohľadu na to, či sú liberáli, či sú konzervatívci. Slovensko je naše, ale Slovensko musí zostať aj európske. Aj o toto ide teraz v prezidentských voľbách, tak to prosím vás, nepodceňme. Priatelia, poďme hovoriť aj o tom, že Slovensko nepotrebuje ten falošný pokoj. Viete, čo potrebuje Slovensko najviac? Slovensko potrebuje pridať, lebo zaostávame už aj za našimi susedmi, tak prosím, aj môjho konkurenta, nešírte tu falošný pokoj. Poďme sa zomknúť a poďme urobiť všetko preto, aby sme pridali, lebo len potom tí mladí ľudia nebudú odchádzať z našej krajiny, potom nebude rozdelená naša spoločnosť. Slovensko naozaj potrebuje pridať. Ako som povedal, priatelia, aj tieto prezidentské voľby sú z tohto pohľadu, to, čo nás čaká, o čom sa rozhodne, je to tak trochu križovatka, kde pôjde potom naša krajina. Ale chcem povedať aj to, že rešpektujem to, že máme vládu, ktorá zišla zo slobodných volieb. Mám k nej výhrady, ale som pripravený aj s touto vládou spolupracovať. Neverte tomu, že keď by som bol ja zvolený, že to je konflikt. Neverte tomu, ale verte jednému, že keď vláda bude robiť veci, ktoré nie sú dobré pre občanov, nebudem ticho, nebudem sa usmievať, ale postavím sa za občanov Slovenskej republiky, lebo chcem slúžiť ľuďom a nie politikom. Priatelia, urobme, prosím, to je na záver tá najväčšia prosba, všetko preto, aby Slovensko zostalo demokratické, aby zostalo bezpečné, aby zostalo
aj také krásne, aké je, ale zároveň, aby zostalo aj európske. Ďakujem vám, Žilina, ďakujem vám všetkým. A verte, že spolu to dáme, cítim to. Ďakujem vám. Ivan Korčok. Skvelý. A ja sa strašne teším, že som na javisku s budúcim prezidentom. Je to skvelý pocit. Tradične zakončíme toto stretnutie hymnou Slovenskej republiky, takže poprosím, aby na javisko prišla Timea. Nie je to jednoduché takto spievať pred takým davom hymnu, takže prosím, pomôžme jej. A takisto by som chcela okrem Ivana Korčoka na javisko privítať aj Soňu Korčokovú, jeho manželku a synov Viktora a Mareka. Ďakujem aj za vašu podporu. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posia tvrdo spálo, to Slovensko naše posia tvrdo spálo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Verím, že v ráno po voľbách sa všetci preberieme do krásneho, prebratého Slovenska. Ďakujeme vám za účasť, za podporu, ste skvelí a hlavne vďaka, že to takto krásne celé pokojne prebehlo. Týmto je verejné zhromaždenie ukončené. Ďakujeme. Ďakujem. Vidíme sa 6. Ďakujem.